Daniel Bidelnica. Akademický maliar Daniel Bidelnica sa narodil 16. februára 1957 v Nitre. V rokoch 1971 až 75 študoval na strednej umelecko-priemyselnej škole v Bratislave a v rokoch 1977 až 83 na Vysokej škole výtvarných umení v oddelení monumentálnej maľby u docenta Ivana Vychlopena a docentky Eugénie Lehockej. Od roku 1983 je umelec v slobodnom povolaní. Vo svojej tvorbe sa venuje voľnej maľbe, grafike, tapisérii a sochárstvu. Od roku 1984 vystavuje doma i v zahraničí. Mal desiatky samostatných výstav na Slovensku, v Bratislave, Nitre, Modre, Piešťanoch, Trnave, Dunajskej strede, v Topolčiankach, Banskej Bystrici, v Nových zámkoch, v Poprade, v Mojmírovciach, v Bardejove, Prešove, Košiciach, v Trenčíne, Michalovciach, v Komárne, v Žiline, v Topolčanoch a ďalších. A v zahraničí, v Českej republike, v Holandsku, Maďarsku, Francúzsku, Kanade, Taliansku, Nemecku, Rakúsku, Mexiku a Brazílii. Tak sedím v ateliéri v historickom mieste, kde sa pôvodne založila súkromná škola Gustava Malého. Bolo to miesto, kde prvýkrát sa školili profesionálni výtvarníci a maliari, a práve tieto mená, ktoré sa tu niekedy pohybovali, treba môžem spomenúť iba niektoré známe ako Koloma Sokol alebo Cyprian Majerník, ma trochu tak zavezujú, že aby toto miesto malo tradíciu a bolo vlastne takým pokračovaním toho maliarského nejakého miesta takzvaného Genius Loci. Ja v tomto ateliéri som už tak asi 20 rokov, no a je to pre mňa v podstate aj kostol, aj krčma, aj to miesto, kde sa najviac udržujem